Maturitné zadanie z matematiky číslo 3 z roku 2019. Prečítam. Na obrázku je časť grafu funkcie, tá krivka, ak by si náhodou nevedel, fx rovná sa zátvorke x plus c krát ďalšia zátvorka x minus 2 krát ďalšia zátvorka x plus 1. A zadanie hovorí, že máš určiť hodnotu c. Poďme si to rozobrať. Keď vieš, o čo tu ide, takéto zadanie urobíš za pár sekúnd. Máme funkciu fx rovná sa x plus c krát x minus 2 krát x plus 1. My máme určiť c-čko. C-čko nepoznáme. Ale poznáme graf tejto funkcie. Ty si ho na maturite asi nemusíš. Asi, ak robíš elektronické maturity, tak asi je dobré si to nakresliť, lebo vtedy veľa vecí pochopíš. Ak ti to je jasné, tak tú hodnotu C už vidíš. Ak robíš test samozrejme papierovo, tak si to tiež nakreslí. A samozrejme do testov sa asi kresliť veľmi nedá, to musíš na pomocné papier. Každopádne odporúčam vždy to nakresliť. Takže jeden koreň je minus 1, to vieme z tejto zátvorky. Lebo keď minus jednotku dosadíme do x, tak získame nulu. A celá rovnica je potom nulová, to znamená pretína os x v tej chvíli. Čiže jeden koreň je tu. Tu je nejaká hodnota na pomýlenie 8. Tu je hodnota 2, to je ďalší koreň, ktorý keď dosadíme, čakajte, tu dáme túto modrú, tento ďalší koreň, keď dosadíme do tohto výrazu x minus 2, tak zase celá rovnica, celý výraz je nulový, to znamená pretína os x práve v tomto bode. A posledný koreň podľa grafu je 4. Teraz je taká otázka a dedukujeme, že x plus c bude asi súvisieť práve s týmto tu. Pretože táto hodnota 8 ťa má pomýliť. Tieto zátvorky znamenajú, že to sú korene nejakej funkcie, ktorá je vyjadrená takýmto celkom sympatickým zvoleným grafom fx. Tieto zátvorky hovoria nič iné ako to, že sú to práve čísla, ktoré keď dosadíme do celého výrazu, tak celý výraz je nulový. Nulový znamená, že všetky tie body majú funkčnú hodnotu 0 na osi y. No a možno, že to už vidíš. Kedy sa rovná celý výraz 0, keď chceme za c-čko niečo dosadiť? Čomu sa musí rovnať, keď x dosiahne štvorku? Skúsme si to nejak tak zrátať, overiť. Čiže x plus c sa musí rovnať 0. A ak x je štvorka plus c rovná sa 0, no čomu sa musí rovnať c? No predsa minus 4. Teraz teda odpoveď do maturitného testu zadáš práve hodnotu minus 4.